Zdravím vás, priatelia. Som rád, že ste tu. Lebo ja už inak politiku sledujem iba cez memečka, to je jediný spôsob, ako z nej nemám infarkt. Politika na Slovensku je ako rodinný obed s alkoholikom. Všetci sa tvária, že je to v pohode. A potom niekto zahodí príbor a babka plače. Každý mesiac sa dozvieme, že máme krízu. Energetickú, zdravotnú, vládnu, alebo že Fico sa vyjadril. Čo je úprimne vždy kríza. A čo je na tom najlepšie? Každý politik, keď ho chytia pri niečom, hovorí, je to účelovo vytrhnuté z kontextu. No jasné. Akože on nebral úplatok. On len zle pochopil slovo darček. A zrazu má byť v Dubaji. Vieš, keď niekto ukradne rožok, tak ide na 6 mesiacov do basy. Keď niekto ukradne 1 000 000, ide do televízie. Alebo do Bruselu. A teraz máme nové strany. Každý druhý týpek zakladá stranu. Už len ja a môj sused Ferko nemáme. A Ferko mi raz ukradol kosačku, takže je kvalifikovaný. Strana za slušné Slovensko, za normálne Slovensko, za ľudí, za vlkov, za orbitálne družice, už čakám, kedy bude strana za to, aby aspoň niečo fungovalo. Ale nefunguje. Vieš, keď máš doma rozbitú práčku, voláš opravára. Ale keď máš rozbitý štát, volíš niekoho, kto ho už raz rozbil. Lebo nostalgia. A potom príde volebný večer. Každý tam sedí v štúdiu, tvári sa múdro a komentuje výsledky. Všetci hovoria, ľudia si želajú zmenu. Hej, ale nikto nedefinoval akú. Lebo niekedy si ľudia želajú zmenu, ako v krčme, dajte mi niečo nové. A potom, fuj. To, čo je, dajte späť ten môj rum. A opozícia? Tá sa len smeje. Ale nie preto, že by bola lepšia, ale preto, že sa teší, kedy znova príde na rad kradnúť. Lebo politika je ako švédsky stôl. Len máš pocit, že kým si ty v rade, už je všetko zjedené. A keď prídeš dopredu, zrazu tam je celý guláš. A viete, čo je na tom najabsurdnejšie? Že politici sa nevedia dohodnúť na ničom. Okrem jednej veci, že si zvýšia platy. Tam nie sú koalícia, opozícia, praví, javí. Tam sú všetci zrazu ako bratstvo svätého honoráru. A potom pozeráš televízne diskusie. Ľudia sa tam hádajú ako v telenovele, kričia jeden cez druhého a moderátor len sedí a tvári sa, že študoval žurnalistiku, nie prežitie v džungli. Ale tak na Slovensku sme zvyknutí. Lebo tu sa vždy volí proti niekomu, nie za niečo. Hlavne nech to nie je on. A potom, kto je toto? No, to je ten druhý najhorší, gratulujeme. A ja by som sa nečudoval, keby o 10 rokov voľby vyhral robot. Umelá inteligencia. Aspoň by si pamätala, čo slúbila. Aj keď, poznajúc slovenskú realitu, do 2 týždňov by z nej bola umelá korupcia. Robot by zrazu jazdil na Bentley, bez aktualizácií, ale za to s Rolexom. Ale aby som to zakončil optimisticky, politika je ako zubný kas. Keď ju ignoruješ, bolí viac. Ale keď ju sleduješ príliš, zblázniš sa. Tak si radšej vypni správy, obuj si papuče a daj si niečo sladké. Lebo žiť na Slovensku je niekedy ako byť v stand-upe. Lenže tu účinkujeme všetci.